Svätý Peter Julian Neymart povedal: keď si Boh želá pozdvihnúť dušu do vyšších výšin, spojí ju so svätým Jozefom, tým, že jej dá silnú lásku k dobrému svetcovi. Litánie k svätému Jozefovi. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Otec na nebesiach Bože, Zmiluj sa nad nami. Syn Vykupiteľ sveta Bože, Zmiluj sa nad nami. Duch Svätý Bože, Zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica, jeden Boh, Zmiluj sa nad nami. Svätá Mária, Oroduj za nás. Svätý Jozef, Oroduj za nás. preslávny potomok Dávidov, Oroduj za nás. Svetro patriarchov, Oroduj za nás. ženích Božej rodičky, Oroduj za nás. šľachetný strážca Panny, Oroduj za nás. pestún Božieho Syna, Oroduj za nás. starostlivý ochranca Kristov, Oroduj za nás. hlava slávnej rodiny, Oroduj za nás. Jozef najspravodlivejší, Oroduj za nás. Jozef najčistejší, Oroduj za nás. Jozef najmúdrejší, Oroduj za nás. Jozef najmocnejší, Oroduj za nás. Jozef najposlušnejší, Oroduj za nás. Jozef najvernejší, Oroduj za nás. zrkadlo trpezlivosti, Oroduj za nás. milovník chudoby, Oroduj za nás. príklad robotníkov, Oroduj za nás. ozdoba domáceho života, Oroduj za nás. ochranca panien, Oroduj za nás. opora rodín, Oroduj za nás. útecha ubiedených, Oroduj za nás. nádej chorých, Oroduj za nás. patron umierajúcich, Oroduj za nás. ostrach zlých duchov, Oroduj za nás. ochranca svätej cirkvi, Oroduj za nás. baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, Zľutuj sa nad nami, Pane. baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, Vyslíš nás, Pane. baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, Zmiluj sa nad nami. ustanovil ho za pána svojho domu. A za strážcu všetkého svojho majetku. Správcu. Modlíme sa. Všemohúci Bože, vo svojej prezreteľnosti si vyvolil svätého Jozefa za ženícha pre blahoslavenej Panny Márie. S dôverou ho uctievame tu na zemi ako svojho ochrancu a prosíme ťa, aby bol našim mocným orodovníkom v nebi. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pane, nech nám pomôžu zásluhy ženicha Tvojej najsvätejšej rodičky. A čo by sme sami nemohli dosiahnuť, daj nám milostivo na jeho orodovanie, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Amen. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Tak vítam vás v 8. dni. Dnešnou témou je Svätý Jozef, oroduj za nás. A dnes sme sa s touto témou veľmi pobasovali s dievčatami a mali sme aj dlhší telefonát, pretože sa tu idú vysvetľovať veľké teologické pravdy. Father Calloway v tejto knihe si tak používa učiteľov cirkvi, aby vysvetľovali jednotlivé veci. Tak máme predtým takú malú dušičku, že či my to budeme vedieť sprostredkovať, lebo len tak sme niektoré veci pochopili sami. Ešte možno pre tých, ktorí nevedia, tak učitelia cirkvi sú svedci, ktorí sa osobitným spôsobom pričinili o správny výklad viery. Tento titul sa dáva iba svätým. Myslím si, že Anička našla, že ich okolo 36, si vravela? Presne 36. A vyhlasuje ich pápež alebo cirkevný koncil slávnostným spôsobom. Takže veľké pravdy viery sa dnes ideme dozvedať. Určite si prosím vás, kúpte túto knihu, ak povieme niečo zle, tak aby ste to mali tak dobre pochopené, ak povieme niečo nesprávne alebo niečo pomotáme. Bude to také, aké to bude z našej strany, lebo akože fakt, že je to ťažká téma dnes. Ale trošku vás na to navediem, že k čomu to vedie. Som tak všimla, že tieto dni tak podľa dôležitosti, že bol téma Boh Otec,
Boh Syn, Boh Duch Svätý, Panna Mária a dnes máme svätého Jozefa. A dnešné teologické pravdy, ktoré si budeme hovoriť, vlastne učitelia cirkvi ukazovali, že svätý Jozef má veľmi výnimočné postavenie v nebi. A to také, že je po Bohu Otcovi, Synovi, Duchu Svätému, po Panne Márii, a je on, až potom sú chory anielov, svätých patriarchov a všetci títo. Poďme na to. No takže táto kapitola je o svätom Jozefovi a na jej začiatku Father Callaway tak hovorí, že manželstvo bolo v srdci stvorenia a aj vykúpenia. Že tak ako na začiatku Starého testamentu bol na začiatku manželská dvojica Adam s Evou, tak na začiatku Nového testamentu je manželská dvojica svätý Jozef a Panna Mária. Ešte tak doplním, že sa hovorí, že nový zákon je skrytý v starom zákone a starý zákon je zjavený v novom zákone. Vždycky sa to tak prelína nejako. A presne v tomto manželskom páre Adama a Eva a Ježiš a Mária je tam určité spojenie. A to si tak sa k tomu dostaneme. No a tak ako hriech Adama a Evy priniesol vlastne zlo na svet, a tak zase svetosť Jozefa a Márie ich svetosť bola takým, sa tak rozliala na celú zem. A vlastne, že Spasiteľ Ježiš začal prácu alebo začal svoje vykúpenie s jednotením panenstva a duchovnou jednotou, takou duchovnou a panenskou jednotou. Tento výrok svätého pápeža Pavla VI. Na začiatku tejto časti nám je veľmi taký hlboký a poukazuje tu na svätého Jozefa ako na hlavu rodiny Novej zmluvy. A toto jeho postavenie, lebo my často v Novom zákone oslovujeme novým Adamom Ježiša Krista. Lenže svätý Jozef tu bol hlavou nového Adama, že jeho úloha v tejto novej zmluve a v tomto novom vykupiteľskom pláne bola veľmi dôležitá. Že áno. Takže on je skutočne takým, okrem toho, že je otcom nášho spasiteľa, je aj patrónom všeobecnej cirkvi a samozrejme, že je náš duchovný otec. Takže Adam a Eva reprezentujú ten začiatok toho stvorenia v starom zákone a Jozef a Mária reprezentujú také Božie v novom zákone, takú ako keby znovu stvorenie. Áno, a Jozef ako náš duchovný otec a nám vlastne má pomôcť získať také odevné rúcho na svadbu v nebi, tak ako nazýva kráľovstvo nebeské Ježiš. Vlastne v Biblii prirovnáva nebeské kráľovstvo, že je ako svadobná hostina. A aby sme sa dostali na tú svadobnú hostinu, tam presne v Matúšovi v 22. kapitole tam opisuje, že aby sme mohli byť na svadobnej hostine, musíme mať svadobné rúcho. A to svadobné rúcho nám pomôže získať svätý Jozef. My ale musíme si tak zaľúbiť svätého Jozefa a hlavne aj v tomto prípade platí 4. Božie prikázanie, ktoré znie, že miluj svojho otca, svoju matku. A teda, ak neprejavujeme túto úctu k svätému Jozefovi, tak sa vlastne prehrešujeme proti tomuto prikázaniu a nemôžeme byť taký blízky Bohu. Samozrejme, že ho urážame týmto. A tak naozaj, že ak chceme, aby nám tak pomohol nájsť to oblečenie, to svadobné oblečenie na túto hostinu, tak si ho musíme zamilovať a ako plniť toto Božie prikázanie. A tiež, že aká väčšia vec, akože
otec, akú väčšiu vec môže urobiť pre svoje deti, ako pomôcť im dostať sa do neba. A to podľa mňa je aj na dnešnú dobu. To neplatí len o Jozefovi ako o našom duchovnom otcovi, ale podľa mňa aj tak otcovia rodín. Myslím, že by si z neho mohli tak brať príklad. Áno, a byť pomáhať svojim deťom, aby oni boli svätí teda, a aby sa ich deti stávali svätí. Tak, mne sa to ešte tak v tomto texte páčilo, že ako tak on stále tak vysvetlí niečo. A že tu tak porovnal, že neposlušnosťou Adama sme stratili nebo, ale tou poslušnosťou a svätosťou svätého Jozefa, ako dobrý duchovný otec, on sme získali nebol, pretože bol otcom spasiteľa, ale presne, že pomáha sa nám stavať svätými a aj nám pomáha do toho neba. No a každý, to je taká vlastne aj nadpis potom už tej druhej časti, na ktorú prejdeme, že svätý Jozef je také potešenie svätých. To sa tak píše, že každý svätý má rád svätého Jozefa, že proste neexistuje svätý, ktorý by ho nemal rád. A že hoci táto úcta k svätému Jozefovi sa tak vyvinula postupne v čase, že nebola od začiatku hneď taká veľká možno, ale že nie je svätý, ktorý by nemal rád svätého Jozefa. A je tam taká vetička, že je nemožné skutočne milovať Boha a svojho blížneho, čiže byť svätý, to sú tie, ako sme si vysvetlili včera predvčerom, tá zvislá a vodorovná časť kríža, náš vzťah k Bohu a náš vzťah k blížnemu, takže je nemožné byť svätý bez toho, aby sme mali rádi alebo v úcte manžela Márie a pozemského otca Ježiša. No. Lebo ono to je aj v tých 10 prikázaniach, že cti otca svojho a matku svoju, a keďže svätý Jozef bol otcom, pozemským otcom Ježiša a Ježiš sám si ho ctil, tak očakáva aj od nás, že tak ako si máme ctiť našich rodičov, tak že si budeme ctiť aj jeho rodičov. A taká, keď chceme teda sa dostať do neba, tak potrebujeme sa čím najviac podobať Jozefovi, nášmu duchovnému otcovi, v jeho takej pevnej, vytrvalej láske. A to vlastne, to je to rúcho, to svadobné rúcho, naše cnosti a naša svätosť, ktoré potrebujeme, aby sme sa dostali na svadobnú hostinu v nebi. Takže to rúcho, to sú tie cnosti a tá svätosť. To je to, čo potrebujeme na to, aby sme šli do neba na svadobnú hostinu. A potom tu bol taký citátik z prvého listu Korinťanom, s ktorým sme sa potrápili. Ale ja len tak poviem, a ty potom povedz ten príklad, že ja len tak vytiahnem, aby sme sa tu dlho nemotali, aby sme mohli ísť ďalej. Že tak ako prvý človek bol zo zeme, Adama Boh stvoril z hliny, tak bol aj pozemský a symbolizuje to fyzické, tak ten druhý človek bol z neba. A Ježiš a prináša to nebeské. A tieto dve veci veľmi súvisia. Hej. Je to spojené so smrťou a zmŕtvychvstaním Krista. A Anička, skús to vysvetliť na tom zrne a rastline, že ako to pozemské a nebeské súvisia. Hej, že hoci tie veci, to pozemské a nebeské sú úplne odlišné, ale navzájom súvisia. Tam bol použitý príklad zrno a rastlina, alebo semiačko a rastlina. Že semiačko, kým nezasadíme do zeme a kým neodumrie a nevyrastie v novú rastlinu, vlastne, že to semiačko musí najskôr odumrieť a vyvinúť sa na novú rastlinu. Že to semiačko je úplne niečo iné ako tá nová rastlina. A to isté, to naše ale súvisia pozemské. Spolu, že zrno a rastlina sú svojím spôsobom spojení, aj keď majú úplne inú kvalitu, sú niečo úplne iné, sú spojení, tak aj naša tá pozemská prirodzená, tá nebeská, že Ježiš presne, že on sám povedal, ak zrno neodumrie, neprinesie úrodu. A naozaj bol vložený do hrobu na 3 dní a potom stal z mŕtvych, že jeho smrť priniesla život. Úplne iná kvalita je v tom nebi, ako je a to nebeské, ako toto pozemské.
Mhm. A tu už prejdeme teraz do tej takej druhej časti. A tá sa dnes nazýva, že potešenie svätých. A tu nám budeme hovoriť o tom, kde presne v nebi sa nachádza svätý Jozef. Svätý Maximilián Kolbe hovorí o svätom Jozefovi, že je po Panne Márii najväčší svetec. A je to fakt, že mimoriadny svetec, že je uctievaný a milovaný ako človek, ktorý je, alebo ako muž, ktorý je najbližšie Ježišovi Kristovi. Jeho čnosti a jeho svetosť sú fakt, že výnimočné. A mnohí otcovia cirkvi ho považovali, napríklad taký svätý Žeróm a svätý Augustín ho považovali za vzor lásky a pokory. Také oddanosti. Áno, oddanosti. Ježišovi a Márii. Ďalší svätý napríklad, svätý Gregor Nazianský. A on bol tiež učiteľom cirkvi, inak to je jeden z tých učiteľov, takže to, čo teraz povieme, tak má veľkú hodnotu v tej pravde viery, že hodnoverné. Dúfajme, že to vieme sprostredkovať. Ten považoval Jozefa za svätého a nazýval ho, že je najviac žiarivý zo všetkých svätých, že najviac žiari. A teda bol doktorom cirkvi, ako Marcelka povedala. Učiteľom. V angličtine sa povie doktor cirkvi, ale my na Slovensku sa povie učiteľ cirkvi. Učiteľom cirkvi. A vlastne od začiatku kresťanstva kresťania uznávajú, že prečo hovorí, že je taký najžiarivejší vlastne svätý. Že kde je teda Panna Mária, keď on je najžiarivejší svätý. A od začiatku kresťanstva Panna Mária má takú špeciálnu kategóriu, pretože ona je matka Boha. A keď si tak uvedomíte, my nikdy nepovieme, že Mária, že je svätá Mária. My povieme, že je Panna Mária. Angličania tým majú, že Our Lady, že naša pani, ale nikdy není, že svätá Mária. Keď niekde je, že svätá Mária, tak to väčšinou, keď sú pomenovania nejakých budov alebo kostoly, môže byť kostol aj svätej Márie alebo nejakých inštitúcií, ale nikdy to nie je vo vzťahu k Panne Márii. A keď náhodou že Father Karolvaj tu píše, že keď náhodou nejaký katolík to použije, že to väčšinou sú takí konverti z iných náboženstiev, že volajú Máriu, že svätú Máriu. Čiže to je preto, že Mária má fakt, že takú špeciálnu kategóriu svetosti, tá je nad všetkými svätými. Po Bohu Mária je hneď vlastne na prvom mieste. Presne ako si povedala, tí prví kresťania tak verili v takú jej výnimočnú svetosť a veľmi tak pripisovali, že má vlastne všetky svetosti a že je Matkou Božiou, že Bohorodičkou. No a čo chcela Anka týmto povedať je, že svetosť svätého Jozefa nie je väčšia ako tá Panny Márie. A teda takto tak nejak tak vykreslujeme, že ako to asi v tom nebi tak vyzerá, že kto sa kde nachádza. Takže Panna Mária je ešte nad svätým Jozefom a teda on nasleduje po nej. Ale sám Pán Ježiš povedal takú vec vo Svetom písme, že... No teraz ideme troška, s týmto sme sa potrapili trošku, lebo keď teda povieme, že Panna Mária má výnimočnú svetosť a hneď po nej je svätý Jozef, tak potom ako vysvetlíme to, čo Pán Ježiš povedal, že o Janovi Krstiteľovi, že hovorím vám, nikto, kto sa narodil zo ženy, nie je väčší akože myslel tým Jana Krstiteľa, hej? Tak s týmto sa popasovali niektorí učitelia z cirkvi a konkrétne tento bol svätý Vavrinec z Brindisi. No tak Lucka, môžeš. Tak čo chcel, alebo takéto vysvetlenie tohto svätého Vavrinca bolo, že tu na Ježiš hovorí o človeku, ktorý tak uzatvára
takú tú kapitolu Starého zákona a prináša zvesť o príchode Mesiáša. Hej, že on tak dláždi cestu samému Ježišovi Kristovi. A keď Ježiš hovorí, že hovorím vám, z tých, ktorí sa narodili zo ženy, nikto nie je väčší ako Ján Krstiteľ, hovorí to, že každý človek, ktorý sa dostane do nebeského kráľovstva, je už v takej tej prítomnosti Boha, že už sú večne spojení Bohom a tým pádom už majú zaistenú takú tú svetosť. Zatiaľ, čo ten človek na zemi ešte stále je na tej ceste, ešte musí pracovať a dostať sa do nebeského kráľovstva. A týmto tiež nehovorí, že Ján Krstiteľ je väčší ako svätý Jozef. Je to skutočne v tej pozícii uzatvorenia tej kapitoly Starého zákona, že on bol ten, ktorý prišiel a pripravil cestu Ježišovi Kristovi. A svätý Jozef vlastne tak otvára tú novú kapitolu, nový zákon a prináša nám Ježiša Krista. Ono možno, aby sa to tak lepšie nejako pochopilo, tak možno, že to môžeme tak vysvetliť, že tu trošku to je v tej knihe, že tak ako Adam a Eva, že mali vlastne to telesné spojenie, že Boh dal Adamovi Evu, ktorá bola jemu rovná, hej, po tej telesnej stránke. Ale že Panna Mária, ako to manželstvo Nového zákona, tak ona je na úplne inej úrovni vo svetosti, v spravodlivosti a preto ona potrebovala partnera, ktorý by tiež bol rovný. Tak ho už Boh ako by tak predurčil, že mu dal tie schopnosti, aby mohol byť rovný. A oni mali to manželstvo, ktoré bolo spojené ako jedným srdcom, jednou dušou, jedným duchom, že to manželstvo Nového zákona je na úplne inej úrovni. A aj keď Ján Krstiteľ bol mladší ako svätý Jozef, tak Ján Krstiteľ je najväčší v tom starom zákone, lebo to symbolizuje to staré, to telesné, to pozemské. A svätý Jozef je už človekom Nového zákona a všetci, čo sú už Nového zákona, čo už majú takú tú duchovnú úroveň, to jedno srdce, jedno duša, jeden duch, ako keby s Bohom, tak už majú v sebe to nebeské. A preto aj ten najmenší v nebeskom kráľovstve je väčší ako ten pozemskom, lebo sa tým myslí to pozemské, to takéto telesné, také to, čo je spojené, to materiálne. Kiež toto v nebeské sa myslí to duchovné. Ako trápime sa s tým, ospravedlňujeme sa vám, ale je to hrozne ťažké vysvetliť. A ešte tu potom svätý Lavrinec z Brindisi uvádza ďalší taký príklad, alebo také vysvetlenie, že ako teda môžeme rozumieť, že Ján Krstiteľ nebol väčší ako svätý Jozef. Vysvetľuje to na príklade otcovstva svätého Jozefa. Že svätý Jozef tým, že bol otcom Boha, tak dostal špeciálne, s tým otcovstvom sa spájajú také špeciálne aj práva, aj privilégia, ale takisto aj povinnosti a zodpovednosť. Znova to tu vysvetľuje na takom príklade, že tak ako každé kráľovstvo má svoje kniežatá, vojvodkyne a môžu mať rôzne tituly, tí vznešení ľudia z toho kráľovstva, tak v najvyššie postavenie má rodina kráľa, samozrejme. A to isté aj v nebi, že všetci svätí a všetci anjeli sú vznešení obyvateľe neba, akože oni majú vysoké postavenie v tom nebi. Ale svätý Jozef, pretože bol pozemským otcom, že bol otcom pre Ježiša tu na zemi, on má veľmi výnimočné postavenie v nebi. Aj s Pannou Máriou, samozrejme. Panna Mária a svätý Jozef sú niekde úplne, že inde, že tak ako keby, lebo sú rodina kráľa. A teda nám z toho vyplýva, a to ešte stále tento učiteľ cirkvi, svätý Vavrinec z Brindisi hovorí, že keď Ježiš Kristus sedí po pravici Otca v sláve, a je nad všetkými zbormi anjelom, pretože je prvý, ako predurčený, najsvätejší zo všetkých, tak potom Panna Mária
tiež vo svojej výnimočnej svetosti má druhé miesto po Kristovi v nebeskom kráľovstve. A z toho nám tak vyplýva, že keď Ježiš má najvyššie, potom je Panna Mária, tak aj svätý Jozef musí mať veľmi výnimočné prsia. A že tak prirodzene vyplýva, že by mohol mať tu tretie. No a tu vlastne ďalej potom na to nadväzuje, že svätý Jozef je najväčší svätý v nebeskom kráľovstve, pretože Boh mu už predurčil túto pozíciu, keďže ho predurčil na otca, byť otcom svojho syna, takže má toto výnimočné miesto. A aj napríklad svätý Leonard Podmoris hovorí, že to je ako keby taký rebrík do neba, že ideme tam cez Ježiša, Máriu a svätého Jozefa. Takže to má také 3 tie priečinky na rebríku, po ktorých stúpame. Áno. A teda z tej teológie by sme teraz mohli, neviem, či chcete Ľudka či Anička, vysvetliť, že aj teologicky vlastne sú určené ako keby také 4 stupne, lebo nás veľmi katolíkov obvinujú akože iné cirkvi, že vzdávame úctu svätým ako Bohu. Tak poďme si teraz vysvetliť, že to nie je pravda, že my to máme tak odstupňované v teológii, že máme v tom poriadok. Teológovia sa o to postarali a používajú sa na to také ťažké slova, tak poď na to. Možno Anička, skôr ty viem, že ty máš tie veci a taký väčší vzťah ako Ľudská. No dobre, takže doktori, učitelia cirkvi nám urobili také 4 stupne zbožnosti, teda 4 stupne svetosti máme a k ním prislúcha rôzna úcta. Prvý stupeň, to je, po slovensky je to kláňanie sa, po grécky sa to volá latria a táto úcta patrí len Bohu. A v angličtine to je to adoration. Kláňanie sa to je špeciálne, jedinečné miesto, ktoré patrí len Bohu, len on je hodný tejto úcty. Pod ním ten druhý stupeň je nadúcta po slovensky, po grécky je to hyperdulia a po anglicky sa to povie, že highest reverence a táto patrí Panne Márii, ktorá je hneď na druhom mieste po Bohu a je nad všetkými zbormi anielov. Čiže po Bohu hneď nasleduje Panna Mária. Má ešte... Aj nad svätým Jozefom. A nad svätým Jozefom. Tretí stupeň, po slovensky sa volá prvotná úcta, po grécky protodulia a po anglicky first revert. A táto úcta patrí svätému Jozefovi. Čiže svätý Jozef ako teda pestunovi Ježiša a manželovi svätý Márie. Jozef je po Márii, ale stále je nad anielmi, pretože 4. stupeň je, po slovensky sa nad anielmi a svätými. Úcta, dulia a tá patrí všetkým svätým a anielom. Takže máme takéto 4 stupne rôznej úcty podľa stupňa svetosti. A svätá Terezia z Avily... Tak teda, počkaj, prepáč. Takže teda, keď vám povie nejaký protestant alebo niekto, že my vzdávame úctu svätým, tak povedzte, že my im vzdávame aj anielom a svätým, väčšiu ešte Jozefovi, ešte väčšiu Márii, ale iba Bohu sa kláňame a to je to latria, adoration. Že im to, akože aj ja som to až dnes pochopila, keď sme si to takto rozoberali, že a myslím si, že už to teraz budem trošku vedieť vysvetliť, keď sa nás niekto opýta. No a keďže svätý Jozef má takúto vysokú pozíciu v nebi a v rebríku svetosti, svätá Terezia z Avily nám ukázala taký príklad. Mimochodom tiež učiteľka cirkvi. Áno. Tak to chcela nejak tak potvrdiť na svojom príklade, že čo ona zažila s týmto svätým. Takže ona povedala, že zažila obrovskú moc príhovoru svätého Jozefa. Že na jeho orodovanie skutočne akože dosiahla veci, ktoré nedosiahla na príhovor iných svätých. On jej zázračne uzdravil, vlastne bola uzdravená zázračne. Áno, a ona hovorí, že svätý Jozef jej vždycky vyprosil všetko, o čo prosila. Zatiaľ, čo keď prosila možno iných svätých, tak vždy dostala niečo, ale nedostala všetko, tak ako keď prosila svätého Jozefa.
A chcela toto tak nejak tak, akože vyzývala ľudí, lebo to chcela dokázať, že táto moc príhovoru svätého Jozefa je tak veľká, tak ich vyzývala, aby skutočne skúsili odovzdať svoje problémy a ťažkosti svätému Jozefovi a aby sa sami presvedčili, aká veľká moc príhovoru svätého Jozefa je. A ešte ďalší taký znovu učiteľ cirkvi, dnes máme samých učiteľov cirkvi, svätý Tomáš Akvinský, ktorý je teda aj taký najväčší, alebo je tak známy, alebo sa mu pripisuje, že je najväčší teológ cirkvi, v histórii cirkvi. Tak ten nazýval... Toto on je ako keby učiteľov v cirkvi. Ten nazýva príhovor Jozefa, že je taký unlimited, že je nekonečný. Nekonečný, bezpodmienečný. Proste, že o čo požiadate Jozefa, tak to dostanete. Že on vybaví všetko. A tu vlastne tá svätá Tereska tak trošku vysvetľovala, že ono to môže súvisieť aj s tým, že keďže svätý Jozef bol otcom Ježišovi na zemi a Ježiš ho počúval na zemi, tak ho chce tak to, o čo ho požiada, a že mal taký krásny úprimný vzťah, tak o to, o čo ho požiada svätý Jozef, tak Ježiš ako keby mu ani nechce odmietnúť. Že veľmi mu to chce dať. No. Potom tu máme taký zoznam svätých, ktorí boli takí veľkí, mali veľkú úctu k svätému Jozefovi. Niektorí sme si už tak aj spomínali a myslím, že zvyšok aj budeme asi spomínať, lebo budú spomenúť v tejto knižke. Ako napríklad, neviem, svätá Bernardín zo Siery alebo Teresa Avilská, ktorú sme teraz spomínali, František Saleský, Alfons Liguori, blahoslavený William. Hej, mnoho je ich, ale z takých, čo môžete poznať, tak Jose Maria Escriva napríklad, alebo San André Becete, biskup Fulton-Sheen, blahoslavený, že... No a potom tam tiež je aj pár pápežov, ktorí mali hlbokú úctu k Jozefovi. Tých nie je až toľko veľa. A mne to tak prišlo, že to preto spomenul tých pápežov až na záver, že vlastne všetci svätí mali veľkú úctu k svätému Jozefovi. Potom títo učitelia cirkvi, ako keby to tak vyučovali tieto pravdy o svätom Jozefovi. A až, ako sme si minule povedali, až zhruba 150 rokov dozadu sa to tak dostalo k pápežom. A teda to, keď už niečo pápež vyhlási, tak to má úplne že veľkú hodnotu. A v cirkvi, tak až od Pia 9. sa to tak začína. A môžete teraz od tých pápežov. Potom už naozaj, že každý z týchto pápežov od Pia 9. priniesol niečo do cirkvi, čo sa týkalo svätého Jozefa. Že naozaj začali... A taký najodvážnejší bol asi Lev 13. Nie? Tam bolo také niečo... Áno, tak Leo 13. áno, potvrdil, že ako sme už spomínali v tejto časti, že náš duchovný otec, teda svätý Jozef, má tú pozíciu v nebi vyššiu, ako ju majú anjeli a chóri a svätí. Takže... Katolícka cirkev tá vždy vlastne učila, že Mária je tak najbližšie k Bohu kvôli tomu, že vlastne fyzicky kooperovala pri vtelení Ježiša, že bola vlastne že druhá osoba Svätej Trojice sa do nej vtelila. A takže tá je najbližšie k Bohu a potom sa predpokladalo, že po nej ide 9 chorov anielov, ale to sa tak v čase vlastne vyvrátilo a na toto miesto sa dostal Jozef. A oni pretože... to je pretože Jozef vlastne mal už bol taký predurčený na svoje poslanie od začiatku sveta. Ho Boh vybral na túto úlohu, takže s touto jeho úlohou sa potom spájali aj špeciálne milosti a cnosti, ktoré dostal.
Ale je to tu aj tak pekne vysvetlené, že tí anjeli sú blízko pri Bohu, pretože mu slúžia, že plnia jeho vôľu. Ale svätý Jozef je blízko pri Bohu, pretože bol otcom Ježiša. Teda aj keď sa Ježiš do ňoho nevtelil ako do Márie, že až takáto blízkosť, ale že morálne, že bol otcom Boho človeka a preto a kvôli tejto otcovskej láske, ktorú prejavil, tak preto je aj nad tými svätými. Že kým oni plnia Božiu vôľu, tak svätý Jozef je presne z tej otcovskej stránky tiež tak, ako keby tak morálne vtelený, že Ježiš sa ako keby tak morálne vtelil do neho. Nie fyzicky, ale tak morálne. Áno, a samozrejme, že spolupracuje na vykupiteľskom pláne a táto spolupráca si vyžadovala veľkú odvahu a že veľa takých vážnych rozhodnutí a samozrejme, že aj že potreboval na toto aj väčšie milosti. A tie milosti, ktoré on na to potreboval, boli väčšie ako tie, ktoré kedy dostali anjeli. A ešte taká vec, že to vtelenie, že Ježiš sa vtelil do manželstva Jozefa a Márie. Že aj v tom je to také výnimočné. A žiaden anjel nikdy nevolal svätého Jozefa otcom, iba svätého Jozefa. Teda nevolal nejakého anjela otcom, iba svätého Jozefa. Ale žiadny anjel nikdy ani nevychovával Boha človeka. Svätý Jozef bol v tej role toho otca, vychovávateľa Boha človeka. Že áno. A Boh teda, že presne, že neposlúcha anjelov, ale človeka, svätého Jozefa, nielen, že ho ako syna vychováva, ale skutočne aj vo svojej pozícii otca vedie pozemským životom. A už to asi tak pomaly, že ukončme toto naše trápenie s teológiou, odpustite nám to, my sme sa s tým strašne trápili, tak dúfam, že ste vydržali do konca. Zajtra má už byť taká, hádam, lepšia téma. Preslávny potomok Dávidov, tak hádam, nám to pôjde trošku lepšie. A toto by som tak ukončila takými myšlenkami na záver tiež z tejto knihy, že svätý Jozef je patrónom univerzálnej cirkvi, duchovným otcom ľudstva. A pápež Pius IX tu tak vytiahol, že Ježiš a Mária nemôžu svätému Jozefovi ako keby nič odmietnúť, že ani nechcú, pretože on im obetoval celý svoj život. A Bartolo Longo hovorí, že svätý Jozef a Mária je najväčším svätým a najdrahším Ježišovi. Tak my nikdy nedosiahneme tento stupeň svetosti, ale môžeme svätého Jozefa, prosím, len tak pomáhal a on sa nevie dočkať. A ako nám bude pomáhať na našej ceste svetosti. A ďakujem vám, že si toto robíte s nami. Modlite sa za nás, my sa modlíme za vás a tešíme sa na vás zajtra. Svätý Jozef, oroduj za nás. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Modlitba zasvetenia sa svätému Jozefovi. Ó, drahý svätý Jozef, na tvoju česť sa zasvedcujem tebe a odovzdávam sa ti, aby si bol vždy mojím otcom, mojím ochrancom a mojím sprievodcom na ceste k spáse. Vypros mi väčšiu čistotu srdca a vrúcnú lásku k vnútornému životu. Daj, aby som podľa tvojho príkladu mohla konať všetko na väčšiu slávu Božiu v spojení s najsvätejším srdcom Ježiša a nepoškvrneným srdcom Panny Márie. Ó, blahoslavený svätý Jozef, oroduj za mňa, aby som raz mohla mať podiel na pokoji a radosti z tvojej svätej smrti. Amen.